Ľudia, ideme zase reagovať na ďalší kanál a to bude nejaký Richard Gamer 2000. Takže dúfam, že sa vám táto reakcia na tento kanál bude páčiť alebo hodnotiť kanály. Takže toto už je druhý diel hodnotím vaše kanály 2. A teda, ja neviem. Takže dajte lajky, odber a ja idem zatiaľ reagovať. Takže do príspevku to nenapísal ako reči, ale túto na moju premiéru, čo začne o 17 hodín. Takže tu napísal komentár, že mal by si mňa. Ja som mu odpovedal, že samozrejme, že ťa toto zreagujem. Má 118 odberateľov. Tak 7 kúpto na tvoj kanál zatiaľ. No takže 118 odberateľov a 42 videí. To je fajn. Akože to je fajn. Takže tu máš svoje opis, koľko ľudia, som YouTube streamer. No, okej. Počkaj, ty ukazuješ aj seba, ne? Takže tu máš trapné momenty, tu nejaké humor, nejaký. No dobre, Mona Clarisa, akcia psa nové. On bol na Mona a Clarisu. Dobre. A takže tu má Fortnite videá, super. Tu ochutnalo Prime, čo asi je nebezpečný, ale to asi nebude pravda, ja neviem. Tu je unboxing nejaký, z nejakého mikrofónu, no úplne nefejkového, takže ja mám taký fejkový zlatý. Počkaj, tu má iba také pár videí, že prvé video, kde všetko predstavujem. No to OK. Takže všetko predstavuješ, tak dobre. A počkaj, zvukovka part 1. OK, to neviem, čo to je, ale OK. Aké máš populárne? Aha, toto z Mono Clarisu, dobre. Tu máš shorty. Takže shortov tiež máš trochu málo, ale OK. Bude to s novým mikrofónom, super. Stopni tohle video, na čo? Tak, tu má naživo, tu streamuje, tak keď tam vpísal, že je youtuber a streamer. Jo, ďalší stream. Nie prvý, keď... OK, asi. To je crazy, ďalší stream na Minecraft, akurát, že bez mikrofónu. To je OK. Takže fejkový Minecraft. To nie je Fortnite toto. Ale OK. Podcasty, on bol na podcaste, live streamy. Aha. Tak dobre, toto nič. Zoznamy. Songs? To čo je? Aha, to asi je obľúbené pesničky, ale to OK, nebudem to tam. Takže ledový live stream, dobre. Takže tu máš komunitu a z čoho mám dať stream Fortnite. Dobre, zasovalšiť za Fortnite. Jo, toto čo je? Ahojte ľudia, chceli by ste byť vo videu alebo so mnou urobiť spoluprácu do videa. Od teraz môžete. Tu dole vám dám e-mail, na ktorý môžete posielať žiadosti. No tak to asi vycenzurujem, pretože neviem. Pretože to nechcem ukazovať zbytočne, bo by sa ti tam niekto hacknul. Like pre RIP PC, mali sme ťa radi. No, chudák. Ale dám like. Takže tiež dávam úprimnú sústrasť. Takže voláš sa Richard Gamer 2000. Takže pozrieme sa na nejaké tvoje video. Asi toto opravíme tak... Ľudia! No. Je to tu! Mám tu najpopulárnejší drink v Amerike, volá sa Prime a je to drink vlastne od dvoch populárnych ľudí v Amerike, KSI a Logan Paul. Dneska si ideme ochutnať tieto dve, ktoré sa volajú Ice Pop a Blue Raspberry. Kúpil som to v Kauflande, hej, 2. Akože máš za to 53 zľadnutí za 8 mesiacov a 6 lajkov, to čo je super skoro. A 10.3. si to natočil. OK, čo tam sa volajú Ice Pop a Blue Raspberry. Kúpil som to v Kauflande za 2 €. Akože to je fajn cena, ale niektorí hovoria, že v Prime je škodlivý a že z toho dostanete rakovinu, ale hej, ja by som ti dal odber, ale ja ti ho kľudne môžem dať, takže poteš sa hlavne, jo.
ale keď budeš mať tak veľké hodnotenie, keď ti dám. OK, ja sa chcem zatiaľ pozrieť na ten unboxing part 1. Takže čauko ľudia, na YouTube som dával ešte krátke video shorts, že budem rozbaľovať toto príslušenstvo. Máme ho tu, pred sebou. Takže ako prvé, čo mi prišlo, čo som proste chcel, bolo toto. Je to taký husí krk, ktorý drží náš mikrofón. Po druhé, s týmto mikrofónom, hej, to bolo spolu, je keby na druhom mieste. Toto je taký kábel, už neviem, jak sa volá, ale to je jedno, potom to vyhľadám na YouTube. Počkaj, trošku si to pretočíme, jak vyzerá tento, počkaj. Jaký dobrý mikrofón. Krasavec. Je to ťažký mikrofónik, ale je taký maličký, hej. Hej, má to takéto zapojenie, neviem, jak sa to už volá. Zabudol som. Čo máme ďalej v balení? Máme tu takúto vec. Je to proste držak na mikrofón. To skúsim aj ja. Na tento husí krk a tu je ten, hej, kabel a to je asi všetko. Ešte je tu také veľmi odolné púzdro, takže hej, toto... Je tam like, ale tam nemá zatiaľ žiadne lajky. Tento tu veľký a drahý mikrofón. Fakt, toto je drahý mikrofón za 17 €. Každý si teraz pomyslí, že he. To je fakt drahé, hej, lebo táto sranda... Pre mňa to nie je až také lacné, hej, ale... Fakt ten pocit z mikrofónu je veľmi dobrý. Lebo proste cítiť to prémiové, cítiť, že není tam RGBčko. Ja si myslím, že stačí. No, takže nemá žiadny banner, ale super, že máš 118 odberateľov, 42 videí. Takže akože domov z videa, no, videa, ako máš na nich dobre zhliadnutia, bohužiaľ na niektorom máš, no, nejaký part 3, no, iba 3 zhliadnutia, a tu 4, ale to vôbec nevadí. To mi nevadí. Hej, a tu, keď to je prvé video, kde predstavujem čo? Ale dobre, to ja, tam asi máš screen, to je toto. Ale dobre, neviem to riešiť. Takže videa, akože alright. Shorty tiež. A také máš populárne, aha. Takže streamy, tie si pozriem. Zoznamy, dobre. A komunita, to ti všetko lajkujem. Toto ti lajkujem. A toto už mám lajkované. Toto si už, no, pridal pred 6 hodinami, ale OK, neriešim to. Takže za tvoj kanál dávam hodnotenie 9,5 z 10. To je také tiež dobré číslo, takže dal som ti také hodnotenie. Takže pokračuj ďalej v tvorbe. Opováž sa skončiť. Takže 9,5 z 10 kanál. Logo Fortnite to je tiež akože dobre pre mňa. Takže profilovka 10 z 10. No 10,5 skoro. Alebo nie 10. Takže jo. A ešte za také dobré hodnotenie ti dávam odber. OK ľudia, ja si myslím, že toto bolo všetko. Ak chceš ďalšie takéto videá, no s reakciou na nejakého kanála, tak môžete pod toto video napísať, no že zreaguj môj kanál, prosím. Takže žiadnu podmienku vám nedal, že musíte mať viac než 100 odberateľov, alebo viac než 1000, alebo 10 000, ja neviem. Takže žiadna podmienka, jo, ako bola tam no, v príspevku, čo som pridal. Takže dajte like a odber, hlavne odber pre aj Richard Gamer 2000 a jo, vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.